do piči, Števo, ešte raz. Navijačik? Potiahneme ho ručne, borci. To ho vyťahneme. Traja sa opreme hore do oného a vytrhneme mu aj strechu, kurva. Počuješ, že bola haluška? Kámo, keď sme tu mať brutálne pevný strom, hore konár, tak by sme takto preťahli lano dookola, tento zadok by si nádvihol. Čo chceš? Myslíš si mala dať práska, kurva. Nie, musíš. Kokos, ja som tam skočil a až potom som si uvedomil vlastne, že tam je to lano, že čo ti jebe? Čo? Števo, ideš aj ty nechať ten telefón natáčať? Idem? Či ideš aj ty hen tú jazdu? Či tam nechám ten telefón? Nie?